priebehu videa neviem ma tak dobre počuť, lebo mňa muderca nenapadlo si dať mikrakus tam poriadne. Vítajte u nového videa na kanále GG Zbroj. Dneska malo byť video z IFC 24, lenže som zistil, že moje slúchatka s mikom nefungujú, takže by to bolo potichu celé video, takže ak si kúpim nové, tak vidíte bude. Ale zatiaľ si zahrám moju obľúbenú hru, ktorú som začal nedávno hrať, je to Who's Sus. Vlastne ide o to, že jeden je impostor a ostatní sú... Nie je to teraz po anglicky, ale proste normálny a oni vedia, že napríklad kategória je zviera a zviera je napríklad pes. Takže ten impostor nevie, že to je pes a musí dať zapadnúť do tej konverzácie, dať proste zapadnúť, aby si nemyslel, že je impostor a potom sa voltuje. Takže dúfam, že nebudem impostor, lebo impostor neviem byť. Takže poďme na to, si vybráme. Poďme tu, je ich tu 3. Musí byť maximálne 4, aby to šlo. Tak je nás tu 6. Ok, už nás to portuje. Ok, teraz by sme tu mali byť. A sme tu, lebo tu budeme vlastne všetci sedieť. Po 15 sekúnd zistíme naše role. Dúfam, že vás nebudem poslať, lebo ak som hovoril, ja neviem klamať. Impostorom neviem byť. Zral som bol impostor a vedel, aké jedlo malo byť. Bol to steak, ja som si myslel, že to je brownie. Ja som napísal, že čokoláda, lebo brownie je čoko a ja som Jalkane GG. Vieme, že kategória je Transportation, ale nevieme slovo. A teraz máme zapadnúť. Super. Tak poďme. A idem ako prvý. Yeah, that makes sense. Dáme nič. A to asi som sa nič prehral. OK, druhý, alebo druhá, neviem. Tesco Club Card, neviem nič, takže to je zachránené. Môžete aj poslať emoji, ktoré... Yeah, that makes sense. Yeah, that makes sense. OK, tu nevieme čo je. Zas nič. OK. A ďalší čo nič nenapísal. Dobre, tak dnes som jediný. Myslím, že dáme skip diskusiu. Prosím, skipnite to. Dobre. Je to skipnuté. Dúfam. OK, ideme, ja chcem voltovať, aj keď viem, že som impostor. Ešte som ako impostor nevyhral, ale mám veľmi dobrý čuch pre to, kto je impostor. Prečo oni nechcú voltovať? OK. Dobre, ideme voltovať nakoniec. Dalo viac preto, aby sme šli hlasovať. Takže síce vieme, že my sme impostor, ale stále môžeme hlasovať a ja dám pre Tesco Club Card. No, chcem Tesco Club Card. Nie, dajte mi Tesco Club Card. Áno, tak. To je krst postavička s tým ksichtom. OK. Teraz idem zistiť, kto hlasoval pre koho. Asi všetci pre mňa. Vážne, ja som dobrý impostor, ale uvidíme. OK. Vyzerá to, že asi vyhráme. Job, vyhráme. Lebo je 2 raz Julia. OK, tak to je moja prvá výhra, impostor. To je super. A počkaj, môžem vlastne napísať a sa ich vysmiať. Dávaj mi písať. Takže už hneď vedia, že nie je impostor. To je grand zisťovanie. Impostor win. To slovo bolo taxi. OK, ja už poďme hľadám. OK, ona myslela si, že vie. Samozrejme.
vyhrali sme 25 coinov. Jupi. Ja neviem, koľko to má. Tak už je to impostor. Musíme zistiť, to je impostor. Čo už na tom ide docela ľahko. Sice nie vždycky, ale väčšinu času. Máme firmy. Gucci. Daj like a odber, keď chceš takéto tričko. Oh. Ready, steady, go. To ide prvý, už sme 4. Super. To je Cookie M. Yeah, that makes sense. Hmm. Nope. Yeah, that makes sense. Okay. Start with fancy. To dáva zmysel. Ja napíšem niečo celé na Gucci. What? Nope. Nope. Ja viem, že je Gucci film, ale nevidel som ho. Cloud Gucci sa to volá čiak. A máme tu Tesco Club Card. What? Yeah, that makes sense. Nope. Nope. Expensive, ok, hej. Ale každá značka je expensive. Takže to neznamená, že nie je impostor. Nope. Kámo. What? Yeah, that makes sense. No, zatiaľ zrazu nič nepíše. Nope. Customers come to watch. Ok, podľa mňa je to Chajla 221. Takže vote for out. Yes. Ja chcem votovať. Nechcem ďalší round. Je to medzi Tesco Clubcard a Chajla. Ja to asi dám na Chajlu. Chajla. Si to tu. Máme voutnuté. Idoko. Ok, teraz ideme zistiť, toto bol. Ja som votoval pre Chajla o 221. Ok, Chajla. Ok, kúpiem. Všetci votovali pre Chajlu, ale vidíme. Ok, takže to asi bude ona. Že som to uhádol dobre. Tesco Clubcard sa je spravedlne, neviem prečo. No, je to Livla. Máme default view, ale to Livla, takže to asi aj bude. Nie, bol to impostor. Ja som to Livla, no pokračme ďalej. Ja som myslel, že teda to nemôžeme dať. Takže 4, 5, 6, tak to môžeme dať. Nie to. Nemám rád, keď ako to je to divné. Vážne prosím, nehovorte story, keď to nevidíte. Vezme teda, takže môžeme teda potom. Vezme za investigátor. Ideme zistiť, to je impostor. Je zviera. Rakún. Ja nič nemám rakún. Takže idem prvý, tak ešte si lepšie. Dobre. Jedine čo tak poviem o rakúne, že je to start. Nie Star Trek. Neviem, či to stihnem.
Yeah, that makes sense. Odoslať. Nope. Neviem, či to je rakún. Čo je roket? Je to rakún roket? Neviem. Okay. To je thinking. Maybe. Maybe. Ideme, teraz dúfam, že bolo to. A tiež to bude niekde napísať, takže to bude hard. A podľa mňa je to Cookie M. No zase je to také nerozhodné. Je to Cookie M podľa mňa. Takže poďme na to. Let's find out who is it. Ok, sa tiež našli pre Cookie M. Okrem Cookie M, našli pre Panda Fizz 25, a.k.a. Club Card. Let's find out. Mám taký pocit, že to bude Tesco Club Card, to som asi dovolil. Ale uvidíme. Sorry, kámo, oni sú bratranci? Alebo si robí srandu? OK, dali sme to. Season poster, Loši Toby. Dobre, že už som hral. To boli asi všetky dievčatá. Som včera hral a prišli vždy proti mne, takže keď sa toto teraz dialo, tak to mám mega rage. A asi by som dostal ban, lebo som sa včera dosť ťažko ovládol na to, aby som niečo napísal, čo by moc netešilo. Ale sme tu dvaja. Not enough players to start teleporting everyone back to lobby. A mňa to dajú neteleportovať do lobby. Hej! Ja chcem ísť do lobby. Pomoc. No. Teleporting everyone to lobby a ja tu som. Haló. Mám tu resetnúť sa? OK. Asi to líznem. Neviem, to je dosť divné, sa mi ešte nestalo. Máme ešte jednu hru. Máme, neviem koľko. Ešte budem sa cítiť. Takže poďme zase. Sos. Sosy. Niečo kliknúť nemáme. OK, to sú 5, tak ja sa tu joinem. A sme všichni. A poďme na to. Bored in orbit present. Šesť, 5, 4, 3, 2, 1. OK, nezme impostor, nezme impostor. A kategória je Everyday Object.
A slovo je wallet. To, čo mám prázdne. Tak to budem vyzerať, keď mi dáte like a odber, prosím. OK. Steady go. Pôjde prvý, ja idem prvý. Ja napíšem voľný. Maybe. Napíšem som prvý. Nope. Počkaj, Izbela. What? Maybe. Food? To je dosť divné. Maybe. Či sa každému toľko smeje? Maybe. Toto food je divné, alebo že si s tým môžeš kúpiť food. To tiež dá akú zmysel. Maybe. To je ešte divnejšie. OK. Zároveň postorom nemôže byť, môže byť iba jeden. Takže, Maybe. neviem, čo napísal. Luci. What? Maybe. OK, ono to možno napísal volet. OK. Podľa mňa je to Katrine 88750. Bo to napísala I. Yeah, that makes sense. Yeah, that makes sense. Yeah. Nope. Nope. Si tu podpíše dlho. Nope. Fail to answer. OK. Let's find out. Voltovať. Yes. Okay, let's go. Voting. To je jedno, poďme proste hlasovať. Za mňa to je ona. Kiki. Je mi to sorry. Ja som zabudla si rozprávať. To je, dobre, to je jedno. Pokud sa bavíte, tak to je jedno, či rozprávam, alebo ne. Takže poďme na to. Zistiť, kto pre koho votoval. Bol by som radšej hoď hlasu, lebo votovať mám hovoriť. OK. Čo ja? OK, to možno nesúdim. Je to Katrín. GG. To je moje meno. Takže. Je to impostor. Vyhrali sme. Dáme si ešte jednu hru a ukončíme toto video. Sa môžem hýbať. Môžem sa hýbať, ale mi nejde. To je jak Stephen Hawking. To bolo trošku temné. A poďme ešte jednu hru. Plafón. Ja som impostor. To... OK. Sme. To mňa dať. Fictional charakter. A keď tu bude taká anime postačka, tak som hneď kúpt. Lebo ja anime neznášam. Je to... Ešte, že nejdem prvý. Ide Aleš. I don't know. OK. Izbela. Zmizela.
Ďalší človek píše. Black... Je to Black Widow. Takže je Ruska. Ja som dlho nekúkal Avengerov, takže vlastne nepamätám. Je to Black Widow. Black Widow. Maybe. Russian... Ona sa zdaže. Yeah, that makes sense. Yeah, Majú ruské meno na yeah, paša. that makes sense. Is woman. OK. To mi teraz Theo Kvenda 2024 dosť pomohla. Skip discussion. A ja to dávam na ten typek, čo napísal IDK, tak neviem. A Woman from Marvel, OK. Teraz je to ťažké. Ja si dajú pre mňa, alebo neviem. Ja ti dám na mňa. Takže... Poďme na to. Na som sa písať, že práve len Natasha. No tak. Keď to pre koho votoval, poďme zistiť. Oh. Oh shit. Oh shit. To není dobré. To si nesmítne. A to mi nevadí. Cítim to spôsob energii. Čo mi prostor. Čakal som, že toto video vidíme bez prehry, ale bohužiaľ sme prehrali. Takže vidíme sa o ďalšom videu a dúfam, že už to bude IEFC 24, že už bude sluchatka a čaute!